sa vám najviac páči na karnevale? Mne sa najviac páči na karnevale tie všetky masky. Mne sa páči, že je karneval pekný, sú tu veľmi pekné masky. Mne sa páči výzdoba a hlavne aj masky. Mne sa páči hlavne masky. Mne sa páči masky a ako to je to zorganizované. Mne sa páči na karneval najviac zabava. Mne sa páči najviac výzdoba a masky. Mne sa páči najviac hudba a matky. Mne sa páčia všetky masky. Mne sa páči, že tu prišlo veľa ľudí a polovica z nich, teda aj viac, mali masky. Ako sa volá vaša maska? Ja som mŕtva nevesta. Ja som čierna vdova. Ja som čierna vdova. Ja som patológ. Ja som modrá pani. Leopardica alebo tigrica. Ja som španielská tanečnica. Lesná čarodejnica. Aké sú vaše pocity z karnevalu? Ja sa tu cítim veľmi dobre, je to na zábava. Už tu cítim spokojne. Ja tu cítim veľmi dobre, lebo je tu príjemné prostredie a strašne pekné masky. Ja sa tu cítim tiež veľmi dobre. Zábava. Je tu veľmi príjemná atmosféra. Takisto. Príjemný a podobný. Sami šťastní ľudia.